29. apríl 2023, Štiavnické vrchy, ešte stále východ Štiavnických vrchov, ideme z Banského Studenca, kadejaké zaujímavé miesta, sme mali diely, chystáme sa na Lauchňu, tam to vidíme Krupinu, kopec Kala, 707, no ale to si dneska už netrúfneme, takže pekný výhľad a je výhľad, taká zlatá hodinka, takže aj ten výhľad je taký, ako tu je. To sa to volá nejaké obrobené pole, sú to aj nejaké haciendy, nie, ale domčeky, áno, haciendy sme videli, takže tu ľudia bývajú a my sa chystáme na tú Lauchňu. To znamená por, vstup zakázané, periculozo porgersi, to si vymýšľam, takže naozaj zaujímavý výhľad na skalu, Šťavnické vrchy, 707 m nad morom, veľké diaľky aj Krupina, ale my to vidíme tu veľmi dobre. Takže ideme na východ a za to máme odmenu, takýto pekný výhľad na tieto miesta tu na východe Šťavnických vrchov.